Dobrý večer z nášho vianočného štúdia. Blíži sa otvorenie 8. okienka z nášho adventného kalendára. Dnes vám na flaute zahrá Natália Bálintová skladbu Ding Dong Merrily on High a Peťko Smrek skladbu Povedzte nám pastuškovia. Veríme, že sa vám výkony našich žiakov páčili a že si nás opäť zajtra zapnete a spoločne otvoríme 9. okienko. Dovidenia!